Prajem vám krásny decembrový deň, milí televízni diváci. Aj v tomto predvianočnom období vás vítam pri obrazovkách Kysuckej televízie pri sledovaní ďalšej časti našej relácie Rozhovory. Sviatky Vianoc sa spájajú s množstvom tradícií a jednou z nich je aj pečenie a zdobenie medovníkov. Medovníčky patria k typickým dobrotám, ktoré zdobia naše stoly počas tých najkrajších sviatkov v roku. Dnes v štúdiu Kysuckej televízie vítam dlhoročnú remeselníčku, medovníkárku, folkloristku a pozitívnu ženu zároveň. Medovníčky sú jej srdcovou záležitosťou. Vyjadruje sa nimi láska, vďaka i priateľstvo. Ľudí nimi teší na výstavách i jarmokoch. A vždy s chuťou dať im zo seba to najlepšie. Zdobeniu medovníkov ako samouk sa venuje už niekoľko rokov a vytvorila si svoj vlastný štýl. A verím, že mnohí z vás už vedia, že našim dnešným hosťom nie je nikto iný ako pani Julka Masnicová. Pekný deň prajem. Pekný deň. Pani Julka, vy vyrábate také originálne, nádherné medovníčky. Ako dlho sa vlastne tejto záľube, ak sa to dá nazvať záľubou, venujete? Venujem sa tomu asi 24 rokov. Už ako malé dieťa som rada kreslila a neskôr som začala piesť. A spojilo sa to v takú túto záľubu pečenie a zdobenie medovníčkov. Vyrábate perničky, medovníčky na rôzne príležitosti, rôznych tvarov. Ktoré sú také najčastejšie, najbežnejšie žiadané tvary? Najviac idú srdiečka, samozrejme, potom sú to podkovičky pre šťastie, symboly šťastia, zvieratka pre deti, anieliky. A máte aj také nejaké nezvyčajné požiadavky? Sú, hej, nezvyčajné požiadavky, ale tak, ktoré formičky nemám, tak sa snažím buď vyrezať si z cesta nejaký ten tvar požadovaný. Mala som napríklad nejakého dinosaura veľkého, tak to som nemala formičku, tak som si ho vyrezala, lebo malý, pre malého to bolo chlapca, ktorý mal rád dinosaury, takže som sa snažila aj to, ale to naozaj robím len ojedinele takéto veci. Na akých podujatiach, alebo teda jarmokoch vás naši diváci môžu vidieť? Väčšinu toto v okolí chodím a na takých tradičných jarmokoch, ktoré sú špeciálne tým, že sa tam prezentuje remeselná tvorba. Čo vás na tejto práci tak najviac baví? Najviac ma baví, že môžem sa tak realizovať výtvarne, a môžem si vymýšľať nejaké nové návrhy a teším sa, že keď sa to ľuďom páči. Hovorí sa, že keď si kupujete dielo od umelca alebo teda remeselníka, tak si nekupujete len čiste ten výrobok, ale kupujete si ten čas, ktorý remeselník alebo teda umelec strávil pri tvorbe. Kupujete si hodiny práce, driny, neúspešných pokusov, ale aj radosti. Táto práca je skutočne neoceniteľná. Ako je to vlastne so zákazníkmi? Vedia si oceniť prácu, alebo sú aj takí, ktorí frflú, ohrnú nos nad cenou? Tak vedia si oceniť tú prácu teraz už viac, ako kedysi to bolo. Porovnávali to skôr s vecami priemyselnými, vyrobenými, tú cenu, ale to sa nedá takto porovnávať, pretože ozaj ručná práca vyžaduje trpezlivosť a čas. Pečenie medovníkov v tomto predvianočnom období je takým relaxom pre mnohé gazdinky. Mnohé skúšajú rôzne recepty, každý rok nejaké iné, mnoho receptov je na internete, v knihách. Vedeli by ste povedať taký ten svoj receptík? No môj recept je taký, že nepoužívam do cesta žiadny tuk. Je to čiste len med, cukor, múka, vajíčka a hlavná ingrediencia, ktorá rozlišuje od ostatného pečiva, je korenie špeciálne, ktoré odporúčam vždy si namlieť svoje, pretože to má úplne inú vôňu. Akurát, čo používam, tak škoricu tu už namletu, je jemná a ostatné korenie si sama meliem v kavovom mlynčeku a krásne to cesto rozvonia. Cesto nechávam niekoľko dní zrieť, aby sa všetko spojilo, aj tie vône. No a minimálne teda 4 dní. No a potom vlastne
už môže sa s ním aj lepšie pracovať. Ako je to potom aj s tou polevou, lebo čiže je dôležitá, aby mi nebola hustá, aby mi bola riedka. Na to máte tiež nejaký špeciálny receptík? Tak to je už tou praxou, pretože nemám na to presne, koľko mám dať cukru, koľko bielka. Ja si... Už je to v oku. Hej, v oku, aj v ruke, že viem, aká hustota asi je za tie roky, si to človek tak sa vypracuje, takže... Kde všade ste prezentovali svoju prácu? Tak najďalej to bolo asi vo Varšave, kde ma pozval Slovenský inštitút na otvorenie vianočných trhov, čo pre mňa bol veľký zážitok. A bola som tam viackrát, predtým som ešte bola viackrát v Krakove. To by som povedala, že to je tak Polsko, plus nejaké tie menšie mesta a kurzy, čo robím na zámku v Tešine, v Polsku. Mm-hmm. Potom sú to Čechy, ja tam som v Prahe na tom hlavnom námestí sa prezentovala. A potom to bolo v Brne na výstavisku, alebo v Ostrave, tiež na námestí. Vy ste, tuším, že aj členkou v Uľuv, že? Aký je to pocit byť medzi tými málo medovníkárkami? No tak ja to neberiem nejako zvláštne, že by to bolo, ale som rada, že som tam. Chodilo som sa prezentovať na Bratislavský hrad zo začiatku, potom to presunuli na Hviezdoslavové námestie. Ti ľudia to tak berú troška, že sme niečo viac, ale ja si to nejak nemyslím, že... Tak ale určite človek na to aj pyšne však, málo kto sa tam dostane. A tak som rada, ale neprikladám tomu nejakú veľkú váhu. Takou typickou črtou vašich medovníkov je červená farba. Z čoho to vzniklo? Páčil sa mi ten kontrast biela a červená. Je to také výraznejšie ako hnedá a biela. A hovorí sa, že kombinácia červená a biela je nesmrteľná. Takže som to započula neskôr. Som to započula, ale už predtým som vlastne ich robila. Takže veľa ľudí na to dobre reagovalo, že sa im to páčilo. A čo je jednoduchšie, upiec dobrý chutný perník alebo ho vyzdobiť? Jednoduchšie je to určite upiecť, i keď to, tú činnosť až tak nemám rada, najradšej tvorím a maľujem. Najviac času vlastne tým zdobením sa strávi. Stane sa vám, že pokazíte ten motív? Čo potom s tým urobíte? Dá sa to ešte, keď je polevanie zaschnuté, dá sa to ešte trošička opraviť, takže nestáva sa to často, že opravím si pekne, idem a keď náhodou, tak si to trošičku zotriem. No, tak aby to nepoznal, lebo šparadlom to trošičku opravím. Takže vždy sa to dá nejako zrekonštruovať. Hej, nestáva sa mi, že by som úplne niečo vyhodila, alebo nedalo sa to opraviť, kde sa to dá. A ešte by ma zaujímalo, u vás v rodine je taká tradícia medovníkárov? U nás v rodine nie je žiadna takáto tradícia, ale ja som prišla k tomu vlastne ako samouk. Mne sa to páčilo. Videla som to v jednom časopise, no a tak som podľa toho začala robiť. Ale chcela som sa tak trošičku odlišiť, aby ľudia vedeli, že som to robila aj ja, tak som si vytvorila svoj vlastný štýl, ktorému sa venujem. A máte nejaký taký obľúbený perník, ktorý ste vytvorili a nechali ste si ho doma? Priznám sa, nemám žiadny perník. Mám pár, ktoré som dostala v rámci nejakých tých svadieb alebo čo v rodine. Tak ich mám na pamiatku, ale ináč všetky moje medovničky idú medzi ľudí. Viem o vás, že okrem teda medovníkov venujete sa aj folklórnej skupine, ste vedúcou folklórnej skupiny. Ako ste sa k tomu dostali? To bolo asi pred 15 rokmi. Ja keď som sa prisťahovala na Mako, vlastne pôvodom som zo Staškova, tak tam mi chýbalo niečo folklórne, niečo také tradičné, tak na Staškove to bolo a tak som rozmýšľala, že by bolo dobré, keby niečo také bolo aj na Makove. No a tak sme dali nejaké ženy dokopy, ktoré vedeli spievať
A zo začiatku sme sa prezentovali na takých obecných akciách pre dôchodcov a tak. Ako je to s partiou v skupine? Ste tam, dobre tam vychádzate. A sú tam medzi nimi aj tiež pernikárky? Alebo čomu sa venujú, majú tiež nejaké špeciálne záruby? Pernikárky nie, ale veľmi dobré. Pekárky, kuchárky, niektorá dokonca na svadby piekavala, jedna zase pánom farárom kuchárku robila, takže máme tam dosť dobré kuchárky. A ešte, že kolektív sme veľmi dobrý, keď sme vydržali toľko rokov spolu, takže dobre si rozumieme. Je tam taký vekový rozdiel trošičku medzi nami, lebo niektoré sú staršie, dokonca odo mňa až o 30 rokov, ale zase sa od nich poučím a tak. Folklor a remeslo idú spolu ruka v ruke. Dá sa toto prepojenie nejako využiť? Niekedy sú to akcie, kde sa prezentujem aj ako so soborom a zároveň idem ako s medovničkami sa odprezentovať, takže dá sa to takto spojiť. Aj kroj vlastne používam zo súboru. Mám niekoľko krojov, dala som si aj špeciálny k medovničkom, taký červený ušiť, takže sa to tak prepája. Pri práci medovníkárky aj pri práci vedúcej skupiny je určite dôležitá tvorivosť, kde čerpáte aj inšpirácie. Tak inšpiráciu čerpám vlastne všade okolo, v prírode, počúvam ľudí a tak ako keď tvorím, tak to prichádza ako samé, že niekedy tie nápady si pozriem medovník, tvár a už kreslím. Pani Julka, teda klobúk dole pred vašou šikovnosťou. Máte skutočne naozaj krásnu prácu. Ďakujem. A ja vám tejto chvíli veľmi pekne ďakujem za rozhovor, za vašu návštevu u nás v štúdiu. Želám ešte veľa radosti z tvorivej práce. Pekný deň prajem. Ďakujem. S vami, televízni diváci, sa pred dnes lúčim. Prajem vám ešte krásne vianočné sviatky. Dovidenia.